Dorina povolávaš svetý evanjelium a pomáhaš nám, aby sme z Ježiša Krista, nášho Pána, verili a k nemu prichádzali. Roznieť v nás hrejivý oheň svojej lásky a milosti, aby sme boli príkladom pre tých, ktorí budú veriť v neho k životu večnému. Nech naplnení tvojimi darmi jednomyselne horlíme za dobre a tak Pána Krista posvedzujeme vo svojich srdciach a vytvárame tu život godný dietov Božích. Otvor nám uši i srdcia pre slovo, ktoré nám bude zvestované na týchto službách Božích, aby sme prijali požehnanie pre tento život a zachovali si ho aj pre večné blahoslavenstvo. Amen. Dnešná svätá epištola napísaná je v prvom liste apoštola Petra v 3. kapitole. Napokon všetci buďte jednej mysle, súcitní, milovníci bratstva, milosrdní, pokorní. Neodplácajte sa zlým za zlé, ani zlorečením za zlorečením, ale naopak, žehnajte, lebo na to ste povolaní, aby ste zdedili požehnanie. Veď kto chce milovať život a vidieť dobré dni, nech si zdržuje jazyk od zlého a ústa od lstivých rečí. Nech sa odkloní od zlého a činí dobre, hľadá pokoj a usiluje sa on. Lebo oči Pánove hľadia na spravodlivých, jeho uši pozorujú ich prosby, ale tvár Pánova je proti tým, čo zle činia. Ktože vám uškodí, keď budete horliť za dobre, ale ak aj trpíte pre spravodlivosť, blahoslavení ste. Nebojte sa ich, ani sa nenechajte. Ale Pána Krista posvedzujte v srdciach. Každému, kto by vás bral na zodpovednosť,
Len čo to urobí, zahrúdi veľké to škôr.
sveta staje. Nuž već sam u dijelu ljude, čo sa chce dać svijest, praj misel veselu, a strace mzdu i čest. Amen. A teraz povstanu zo svojich miest, vypočujte si slova Písma Svätého, ktoré nám poslúži ako základ dnešnej kázne a napísané i nachádzané v liste Kolosenským v 2. kapitole vo veršoch 16. až 23. nasledovne. Nech vás teda nikto neposúduje ani pre jedenie a pitie, ani pre sviatky, novomesiace, alebo pre soboty. Veď sú len tieňom budúcich vecí, ale telo je Kristom. Nech vás nikto nepripraví vedome o odmenu, ponižovaním seba a uctievaním anielov, chvastavými videniami, ani tým, že sa nadarmo nadúfa v telesnom zmýšľaní a nepridrža sa hlavy, z ktorej celé telo klobami a šľachami vystrojené a pospájané rastie Božým zrastom. Ak ste teda s Kristom odúhnení živlom sveta, ako to, že sa dáte viazať, ako by ste ešte po svete žili predpismi. Nedotýkajte sa, nejedzte, ani na to nesiahajte. To všetko sú veci, ktoré s potrebovaním vychádzajú na zmar. Veď je to len podľa rozkazov a učenia ľudí. Je to zdanlivo múdrosť, ale v skutočnosti len samovoľné pobožnostkárstvo, seba ponižovanie a trýznenie tela. Má to cenu len pre nasýtenie tela. Amen. To boli slova Písma Svätého. Nábožné kresťanské zhromaždenie, drahí bratia a sestry, v Pánovi Ježišovi Kristovi. Nasledujeme niekoho. Je niekto na zemi, koho sa oplatí nasledovať. A nie len nasledovať, ale aj šíriť jeho učenie. Takéto zamysleniu nás vedie dnešná nedeľa s témou nasledovanie a učeníctvo. Apoštolové slova majú byť povzbudením pre cirkevný zbor v Kolosách. Falošní učitelia prišli do mesta a začali medzi ľuďmi šíriť svoje učenie. Ľudia boli neistí a aj nejednotní. Preto sa Pavel snaží o uistenie ľudí a ich povzbudenie v raste ako Kristovho tela. Robí to slovami, nech vás teda nikto neposúduje, alebo nech vás nikto nepripraví. Takto sa snaží vystriehať pred heretikmi, ktorí si nárokovali na posudzovanie či súdenie. Pavel odmieta dodržiavanie predpisov, ktoré zabezpečujú spásu a podľa
Sú to nepodstatné a nedôležité veci. Niečo bez hodnoty. To, čo sľubujú falošní učitelia podrobením sa mocnostiam, je ničím oproti tomu, čo na kresťanov čaká v Kristovi a čo už teraz tvorí ich prítomnosť, skutočnosť. Heretici zastávali iba svoju filozofiu a čokoľvek iné odmietali. Svoju cestu spásy propagovali ako jedinú správnu, hoci v skutočnosti o žiadnu cestu nejde. Falošní učitelia pravdepodobne o sebe tvrdili, že majú aj dar pokory. Túto pokoru vidí apoštol v podriadenosti službe anielom. Podľa nich sú anieli popri Kristovi sprostredkovateľia spásy. Sú súčasťou myslenia o kozmickej mocnosti, ktorá od ľudí vyžaduje plnenie požiadania. My ale, ako vina apoštol ďalej, odumrime s Kristom živom tohto sveta. Vtedy nebudeme viazaní ani predpismi. Pre apoštola je dôležité, aby boli kresťania v Kolosách slobodní od svetských herez, teda zlého učenia. Vyslovená výčitka, ak ste teda s Kristom odumreli živom sveta, ako to, že sa dáte viazať, ako by ste ešte vo svete žili predpismi. Dosvedčuje, že cirkevný zbor ten nebol slobodný od týchto herez, od tohto zlého učenia. Spolu umretie s Kristom malo spôsobiť ukončenie uctievania rôznych živlov. Avšak členovia spoločenstva cirkvi, cirkevného zboru, sú aj naďalej ohrozovaní starým spôsobom života. Mnohí žijú tak, ako by boli ešte stále v moci sveta. Byť kresťanom neznamená žiť život mimo reality tohto sveta, ale žiť život v dôvernej istote, že sily sú Kristom zbavené svojej moci a nemajú rozhodujúce slovo už v našom živote. Na kresťanov je zo sveta vyvíjaný neustále tlak, preto sa zo strachu pred týmto tlakom niekedy snažia získať spásu svojimi vlastnými schopnosťami. No keďže je naša otčina v nebesiach, svet pre nás nemôže mať absolútnu hodnotu. Cestu záchrane mu spáse podmienenú chvostom a podrobením sa kozmickým silám a pošlo Pavel teda veľmi krásne podmieta. To všetko podľa neho slúži iba na uspokojenie vlastnej samolúbosti. Nebezpečenstvo, o ktorom Pavel píše v
bol spojený aj 27. článok augustského vyznania našej hlavnej symbolickej knihy, ktorý hovorí o kláštorných sľuboch. A tak môžeme aj teraz zacitovať si jednu časť z tohto dlhšieho článku a poukážeme na to, ako tieto sľuby boli zvesované a často zvádzali ľudí k tomu, aby sa považovali za lepších, keď tieto sľuby plní. Keď sa hovorí o kláštorných sľuboch, potrebné je najprv si pripomenúť, ako sa posiaľ zachovávali, ako sa žilo v kláštoroch a že sa tam veľmi mnoho podalo nielen proti Božiemu slovu, ale aj proti pápežským zákonom. Lebo za Augustína kláštorné poriadky spočívali dobrovoľné dohode. Keď sa však porušila pravá ukázanosť na učenie, vymysleli kláštorné sľuby a spolu s nimi vymysleli aj donucovací poriadok, ktorý chceli nastaviť disciplínu. Okrem toho vymysleli popri kláštorných sľuboch ešte mnoho iných vecí a takými záväzkami a úlohami zaťažili mnohých. A to už práve tak sa mnohí ľudia z nevedomosti dostali do kláštorného života, ktorí síce neboli prihľadí, nevedeli sa však ani dosť zamyslieť nad svojimi sklonmi, ani im nerozumieť. Takto to posýdla chytení a zapletení boli títo všetci nútení a povinní zostať takých obviazanostiach, hoci aj pápežské právo by bolo mnohých z nich oslobodilo. V ženských kláštoroch to bolo ešte ťažšie ako v mužských, hoci by sa bolo malo uvážiť, že ženy ako slabšie treba šetriť. Táto prísnosť a tvrdosť sa aj mnohým zbožným v minulosti nepáčilo, lebo jasne videli, ako chlapcov a dievčatá pre zabezpečenie živobytia strkali do kláštoru. Veľmi dobre poznali, koľko chlapcov zapríčinilo, koľko pohoršenia a poťaženia svedomia to so sebou donášalo. Mnohí ľudia sa žalovali, že v tejto hámlivej veci sa vôbec nedbá na cirkevné zákony. K tomu pristúpilo také poňatie kláštorných sľubov, ktoré, ako je známe, sa nepáčilo ani mnohým rozumným mníchom. Tvrdilo sa totiž, že kláštorný sľub sa vyrovná krstu a že kláštorným životom si človek zaslúži odpustenie hriechu a ospravedlnenie pred Bohom. A k tomu ešte pridali, že kláštorným životom si zaslúžujú nielen spravodlivosť a zbožnosť, ale ním zachovávajú aj evanjeliové prikázania a rady. Tak teda kláštorné sľuby vyššie hodnotili ako krst. Z toho plynula predstava, že kláštorným životom si možno získať viac zásluh ako iným Bohom daným stavom, v ktorých farári a kazatelia, vládcovia, kniežatá, páni a ich podobní vo svojom konaní Božie zákon, slovo a prísť.
pritom všetkom sa o Kristovi málo naučilo. Ten, čo sa takto dal chytiť a dostal sa do kláštora. Bolo by to inak, keby sa ako predtým kláštorom venovali náukam Svätého písma a iných vedných odborov, ktoré slúžili kresťanskej cirkvi. A preto z kláštorov vychádzali farári a biskupy. Ale teraz všetko vyzerá celkom inak. Predtým sa išlo do kláštora s úmyslom študovať písmo, teraz predstierajú, že kláštorný život je úraj na zaslúženie Božej milosti a zbožnosti pred Bohom a že je to vraj stav dokonalosti. Takto potom naši reformační predkovia rozvádzajú toto učenie v troch bodoch a poukazujú na to, že nemáme sa snažiť dosiahnuť záchranu, spásu svojimi skutkami alebo svojimi ľudskými silami. Veď pred Bohom sme ospravedlnení jedine vierou a z Jeho zbožskej milosti. Nie naša dobrota či 100% nám zabezpečia miesto v Božom kráľovstve. Cestu nám tam otvorí jedine naša viera, ktorá je nasledovaná dobrými skutkami, preukazovanými blížnym ľuďom. Pán Ježiš Kristus nás touto cestou ako hlava tela, ktorý je cirkev pánova, chce viesť aj dnes. Preto odumrime s Kristom živom tohto sveta. Amen. Skloníme sa teraz pred trónom Jeho božskej vernosti a takto v duchu a pravde sa modlíme. Otče nebeský, príjmi našu vďaku, že si nás priviedol na svet a ujal sa nás. Dal si nám všetky predpoklady pre náš všestranný rozvoj. Osobitne ťa chválime za to, že si nám dal vo svojom slove poznať, že nie sme sami svoji, ale že nás tvoj milovaný syn vykúpil z moci hriechu a zachránil pred večným zahynutím. Prosíme ťa, daj, aby sa pri nás vo všetkom uskutočňovala tvoja svätá vôľa. Nakloň naše a mysle k počúvaniu tvojho slova, ktoré je pravda a život. Zakoreň nás hlboko do svojej svätej lásky, ktorej zdroje sú nevyčerpateľné a ktoré nás nieraz vyčerpaní a unavení občerstvujú, posilňujú a naplňajú odvahou konať slobodne službu pomoci našim blížnym. Pomôž nám, aby sme v čase, ktorý si nám tu vymeral, boli vždy nástrojmi tvojej služby. Odpusť nám naše viny a hriechy, daj nám tichého, teplého a úrodného dažďa, ktorý by povlažil vyschnuté polia, lúky a záhrady. A potešil nás všetkých nádejov na tvoje požehnanie. Vypočuj toto naše volanie pre svojho syna milého, Pána Ježiša Krista, aby sme ti mohli úprimne ďakovať a oslavovať ťa. Keď sa priblíži večer nášho života, daj, nech
a že prevedieš mostom smrti do nového života. Amen. S tíšením osobne sa modlíme. Spoločne sa pomodlíme modlitbu Pánu. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky. Amen. Sláva Bohu, Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Oznamujem láska vašim kresťanským, že nešporné služby Božie budeme mať aj dnes v predvečerných hodinách so začiatkom o 6. hodine v sieni zborového domu. Iné nám nič nepozostáva a tak príjmite požehnanie. Milosť Pána